Predstavujem vám túto útulnú chalupu, ktorá sa nachádza v obci Malá Lehota v okrese Žarnovica, ktorá je vhodná nielen ako chalupa, ale aj na trvalé bývanie. Samotná chalupa má rozlohu 169 m2 a nachádza sa neďaleko výjazdu na diaľnicu. Nachádza sa v malebnej prírode na pozemku o rozlohe 1066 m2. Ináč, a vy dvaja, vy tu čo vlastne robíte? Neprestávajte sledovať, nasledujú fotky z nehnuteľnosti. Sledujte moje sociálne siete, aby vám nič neuniklo. Kontakty a všetky podrobné informácie nájdete na www.premiumliving.sk.